Synovia Ladislava Podmanického sa na základe otcovho dedičstva a postavenia v kráľovstve stali významnými osobnosťami začiatku 16. storočia v Uhorsku. Podľa ďalšieho testamentu z 22. januára 1485 sa stal dedičom Bystrického hradu Ján Podmanický. Zároveň tak prevzal i vedenie rodu. Jeho bratia Michal a Štefán vo svojom záujme 5. januára 1490 zakázali matke Helene Orságovej, aby v ich mene uzavrela akúkoľvek tajnú dohodu týkajúcu sa hradu Bystrica alebo iných rodinných majetkov. Zisky majetkov rodu Podmanických pokračovali aj po nástupe na trón kráľa Vladislava II. Ten si chcel vplyvný rod udržať na svojej strane. Koncom 15. storočia rod Podmanických nadviazal priateľské kontakty s ich novým susedom Štefanom Zápolským, ktorý sa stal majiteľom Lietavského panstva. Svedčí o tom viacero listín v diplomatári rodu Podmanických z poslednej dekády 15. storočia. Michal a Štefan, najmladší bratia Jána Podmanického po otcovej smrti, podľa spomínaného testamentu prevzali zdedené majetky. Michal sa stal majiteľom Brumovského a Slavičského hradu na Morave, zatiaľ čo Štefán dostal mesto Bánovce nad Bebravou a niekoľko okolitých obcí. Štefán však nechcel majetky, pretože mal iné životné ambície. Chcel urobiť kariéru v cirkevnom prostredí. Z toho dôvodu sa dohodol s bratmi Jánom a Michalom, že ak sa s ich pomocou stane biskupom, ponechá Jánovi svoju časť dedičstva. Ján mal potom Michalovi platiť 100 zlatých ročne z príjmu z bánoveckého majetku. Synovia Ladislava Podmanického mali od svojho otca vybudované výborné zázemie, na ktorom mohli stavať a významne rozširovať rodinný vplyv a majetky. V roku 1492 dostali oficiálne Ján spolu s bratmi majetok Drienové. Ten ich rodine daroval ešte Matej Korvín v roku 1481, avšak pre opakujúce sa protesty Mikuláša Ardahatyho do daného majetku nemohli byť vovedení. Začiatkom roka 1496 nariadil palatín Štefán Zápolský nitrianskej kapitule, aby uviedla bratov Michala a Štefana Podmanických do vlastníctva Čierneho lesa a iných lesov patriacich k hradu Uhrovec. Situácia sa začala meniť k lepšiemu aj v druhej Blažejovej vetve rodu, kde kráľ Vladislav II v roku 1497 nariadil 3 synom zosnulého Viliama Tetauera, aby vrátili Blažejovmu synovi Ladislavovi hrad Hričov, Bytčiansky hradný kaštiel a mesto Bytču. Toto sa však nakoniec neuskutočnilo, nakoľko si zisk Hričova a Bytče presadil nitriansky biskup, avšak v roku 1500 boli hrady Hričov i Bytča aj s panstvami darované už spomenutým Imrefijovcom. V roku 1499 darovala Helena Podmanická mesto Bánovce na Bebravou spolu s obcami Prúsy a Brezolupy svojmu najmilšiemu synovi Štefanovi. Ten sa hneď aj ujal úlohy majiteľa a ešte v tom istom roku začal riešiť problém s nedalekou obcov Podlužany. Tá ležala do 1 míle od mesta a tamojší trh tak významne poškodzoval bánovských remeselníkov a mešťanov. 13. novembra 1506 panovník Vladislav prikázal Turčianskému konventu, aby uviedol Jána Podmanického do vlastníctva hradu Lednice a jej príslušenstva. To mal dovtedy v držbe Peter Nehes a po ňom jeho vdova Žofia. V roku 1508 dal panovník pre Jána Podmanického a jeho bratov Michala a Štefana konventu v Hronskom Svetom Beňadiku prepísať dedičnú listinu na hrad Uhrovec. Začiatok 16. storočia sa prerod Podmanických niesol v znamení raketového tempa, v stúpaní kráľovskými hodnosťami a vzrastajúcom množstve získaných majetkov.
Aj na Jagelovskom kráľovskom dvore bola teda táto rodina obľúbenou a váženou. V období začiatku 16. storočia už Podmanickí mali baronský titul. Ján sa navyše už koncom 15. storočia stal kráľovským komorníkom a potom okolo roku 1500 dokonca hlavným komorníkom. V rokoch 1510 až 1514 zastával úrad bratislavského župana. Michal ako výborný vojak a stratég sa v roku 1520 stal kapitánom kráľovských nádvorníkov. Už v roku 1517 sa pritom spomína aj ako kráľovský komorník. Titulovaný ako majster komorníkov a kapitán našich dvoranov, čím iste prebral štafetu po svojom, vtedy už zomrelom bratovi Jánovi. Štefan taktiež rýchlo postupoval po cirkevnom rebríčku. Roku 1507 bol už čanáckým prepošťom a ostrihomským kanoníkom a hlavným dekánom. V roku 1512, keď zomrel nitriansky biskup Štefan Erdődy, na jeho miesto nastúpil práve Štefan Podmanický. Pomohli mu pritom na základe spomínanej dohody práve bratia, ktorí za to intervenovali priamo u kráľa. V roku 1513, keď 2. februára obdržali pápežský súhlas, sa konala biskupská vysviacka dňa 6. februára podľa cirkevných predpisov. Vysviacku vykonal Demeter, svetiaci biskup, hlavný nitriansky prepošť a kanoník. Z pozície nitrianskeho biskupa sa Štefan rovnako stal najvplyvnejším mužom v oblasti, nitrianskym županom. 4. marca kráľ Vladislav II. Donáciou dáva Jánovi Podmanickému Lednický hrad a zároveň 10. marca 1504 vyzýva vdovu pôvodného vlastníka Petra Korompaja Žofiu, aby ho odovzdala. Podľa dokumentu z 21. novembra 1504 došlo k určitému sporu medzi Michalom Podmanickým a Albertom Šarkozy Nádaždym. Keďže Michal dal údajne svojim mužom Alberta vylákať z jeho bytu v Budíne a do krvi zbiť. Albert Nádaždy v tom čase v Budíne študoval na univerzite. Michal bol za tento čin neskôr súdený a napokon aj odsúdený na zaplatenie peňažnej pokuty. Napriek tomu však spravil úspešnú kariéru hlavne vďaka otcovmu menu. V novembri roku 1519 mal byť vovedený do držby žilinského dedičného richtárstva a jeho majetkov. Avšak žilinský richtár Mikuláš dal zatvoriť mestskú bránu. Keď sa 2 dní na to pokúsila úradná komisia túto štatutáciu vykonať znova, ale na žilinskom majetku v Krásne, narazila znova na odpor Žilinčanov a nimi podnietených obyvateľov Krásna. Tí komisiu privítali ozbrojení, nedovolili jej sa ubytovať, neposkytli potraviny a iné potreby. Rovnako ani kráľovské listiny pritom nebrali do úvahy. Michal Podmanický sa oženil s dcérou Jána Tárcaja, Katarínou Töčelimeši. V tomto požehnanom manželstve sa mu narodili potomkovia Ján, Rafael, Burian, Helena, Sára, Katarína a Magda. Práve synovia Ján a Rafael mali potom v období po Moháčskej bitke prioritné zásluhy na vývoji v Trenčianskej stolici. V roku 1525 sa spomína aj Michalov syn Ladislav, ktorý však zomrel v roku 1529. Najmladšia dcéra Anna sa tiež spomína až po otcovej smrti. Prostredná dcéra Sára sa vydala za Mojžiša Suňoga do Budatína. Michal tragicky skonal ako množstvo iných uhorských šľachticov v bitke pri Moháči v pozícii kráľovského komorníka a kapitána pešej kráľovskej telesnej stráže. 29. októbra 1511 v Nitre sa všetci traja bratia dohodli, že rušia svoje pôvodné dohody ohľadom dedenia rodinných majetkov. Rodinný majetok mali následne spravovať všetci spoločne a zrušiť všetky spory, ktoré medzi nimi boli. Ten z bratov, čo by túto dohodu porušil, mal zaplatiť 5000 zlatých. Z listín z tohto obdobia
Je jasne cítiť vysoké postavenie hlavne Jána Podmanického v krajine a okrem iných aj v trenčianskej stolici. Ján Podmanický zomrel podľa všetkého v roku 1514 ako jeden z najvýznamnejších predstaviteľov rodu Podmanických. Po Michalovej tragickej smrti pri Moháči sa posledný žijúci brat biskup Štefan musel postarať o Michalovú rodinu. Je pritom pravdepodobné, že Štefan priamo videl svojho brata zomierať. Podľa všetkého sa so svojou družinou rovnako zúčastnil osudnej bitky. Navyše podľa dobových záznamov bol zaradený do druhého sledu spoločne s ostatnými biskupmi. V tomto slede sa nachádzal i panovník, a teda aj Michal Podmanický. Bitka sa však zvrhla a Štefan si musel zachraňovať vlastný život. Keďže väčšina cirkevných hodnostárov a biskupov padla pri Moháči, zostalo ich len 7, stal sa jednou z najdôležitejších cirkevných osôb v krajine. Podľa očitého svedka Brodarica stál počas bitky pri Moháči Štefan Podmanický so svojím bandériom v druhom bojovom slede v bezprostrednej blízkosti kráľa spolu s bandériami ostatných cirkevných hodnostárov. Odtiaľ vraj utiekol do Bratislavy. Zo zboru biskupov okrem neho prežili moháčskú tragédiu ešte nasledujúci: jágerský biskup Pavol Várdaj, záhrebský Šimon Erdődy, sedmohradský Ján Goštoni, vespremský Tomáš Zalaházy, sriemský Štefan Brodaric a vacovský biskup Ján Orsák z Gutu. Zaujímavé informácie ohľadom stolice, ale aj rodiny Podmanických podávajú listiny práve v inkriminovanom roku 1526. Konkrétne listina z 3. februára 1526. V nej sa Juraj Serdahely Imrefi sťažuje na to, že Michal Podmanický neoprávnene na kompe na váhu vyberá mýto a žiada konvent v Hronskom Beňadiku, aby túto situáciu prešetril. Ďalšia listina zo 6. februára 1526 je zaujímavá hlavne z iného dôvodu. Spomínajú sa v nej totiž prvýkrát synovia Michal, Ján, Rafael, Ladislav a Burian Podmanický. Odvtedy sa s ich menami stretávame pravidelne v súvislosti s rodinnými majetkami. Títo tak v Pomoháčskom Uhorsku začali písať poslednú etapu dejín tohto významného rodu,